ste o niekom takom ešte nepočuli? Nový seriál vás teda nie len zabaví, ale aj čomu si priučí. Mediátori sú špeciálne pripravení a vzdelaní ľudia, ktorí musia mať certifikát, licenciu vydanú Ministerstvom spravodlivosti. A sú to ľudia, ktorí sú oprávnení riešiť právne problémy nesúdnou cestou. Renáta vie, o čom hovorí, aj ona sama je mediátorkou a má za sebou množstvo vyriešených prípadov. Práve preto je ona hlavnou postavou nového seriálu Ochrancovia. Myslím si, že zase pridaná hodnota tohto seriálu je v tom, že to nie sú vymyslené prípady, že sú to reálne prípady. To ešte nevysielame, zatiaľ sa vysiela nejakých 2 alebo 3 týždne uputavka. To ešte nebola ani tá hraná s ukážkami z samotného seriálu a už začali chodiť normálne maily a listy, že mám problém, chcem, aby ho ochrancovia vyriešili. Verte či nie, ochrancovia môžu pomôcť aj vám. Úlohou mediátora je nájsť dohodu medzi dvomi stranami. To je ako základ. Názlerová@joy.sk, treba posielať svoje problémy tam. Renata ako zamestnankyňa televízie, naša tvár, tak jednoducho je pripravená a ochotná tieto problémy riešiť aj v rámci svojej mediačnej agentúry. V seriáli jej s riešením problémov pomáhajú aj ďalší mediátori. V jej seriálovej agentúre stretnete detektívov, odborníčky na sociálne problémy, komunikáciu s úradmi i finančného žraloka. Ja to tu tak nejak držím po tej logickej stránke, aby sa to nerozsypalo. Práve Juraj má na starosti všetky finančné otázky týkajúce sa nie len behu agentúry, ale aj jej klientov. Niekedy tie prostriedky možno sa už pohybujú na hranici zákona, ale viete, so zlými ľuďmi nemôžete jednať len vždy v rukavičkách. Podobné heslo zastávajú aj detektívy, ktorí pre Renátu budú v seriáli pracovať. Sme takí príjemnejší, takí civilnejší, nemáme teda uniformy. Zaujímavosťou je, že väčšina postáv, ktoré v Ochrancoch uvidíte, má rovnaké krstné meno ako herci, ktorí ich stvárňujú. Napríklad ja, ostalo mi Petra. A musím sa priznať, že ja moje meno moc nemám rada. Ja som sa mala volať Alexandra. Alexandru si však zahrá Bibiana Ondrejková. Ja som v Ochrancoch vďaka Peti. Lebo ona mi úplne prvá poslala SMS-ku, že či by som neprišla na konkurs. Pre tú je účinkovanie v Ochrancoch akousi správou zhora. Prečo? Som vyštudovala sociálnu prácu, mám certifikát ako sociálny poradca a mám aj základné skúšky z mediácie s tým, že som si chcela spraviť aj mediáciu, ale som to nestihla. Teraz to vraj chce dobehnúť. Na placi zistí, ako vlastne mediácia funguje a potom by ju rada uplatnila aj v reálnom živote.